ti za svetlo hríve slnko. Chvála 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 ti za svetlo hríve slnko. Letný slnovrat bol najväčší sviatok, pri ktorom sa schádzalo najviac ľudí od doby prastarej. V 20. storočí tento sviatok ochaboval, teda vyše 1000 rokov bol zakazovaný a teraz prežíva určitú obrodu. Niekto môže povedať, že ako viete, že pred 2000 rokmi predkovia slavili práve takto. Lenže ani pred 2000 rokmi neslavili presne tak, ako pred 4000 rokmi. Pretože duchovnosť sa stále vyvíja a stále je nejaká živá sila, ktorá spôsobuje ďalší vývoj. Ale je rozdiel, či sa napojíme na to, čo bolo, alebo či len si vymyslíme niečo úplne nové, čo nesúvisí s ničím. Rôznymi vecami ľudia ohrujú svet. Rôznym spôsobom sa ľudia hlásia ku svojim koreňom. Pútajú, že ako dlho je tu národ Slovenov napríklad. Či 1000 rokov, 2000, alebo 5000, alebo 40 000. Z hľadiska vedomeckého toto nie je také podstatné. Ako podstatné je to, že čo si v skutočnosti pamätáme z našej kultúry. A my sa napájame na najstaršie známe obrady a kultúru, teda duchovnú, ako vôbec môžu ľudia, či už vedci alebo nevedci, vystupovať. Nevieme, ako sme sa volali pred 8000 rokmi, ale vieme, že sme slávili slnovraty, že v našej krajine sú obrovské svätyne kruhové, tzv. Rondely, ktoré majú brány smerované na mesačné, vysoký, nízky mesiac a na stavy slnka, na slnovraty. Vieme, že naša kultúra je veľmi dávna a súčasne je nová. Obrodzuje sa každým rokom. Preto hovoríme o novodrevnej, teda drevnej ako dávne. Časy hovoria dřív, teda dávnejšie. Obrad je, viete, z akého slova pochádza obrad?
áno, by to bolo veľmi pekné, kebyže, že áno, to je to, čo máš rád. Ale je to tiež pekné, je to poriadok, rád. Ako sa vraví na západnom Slovensku, na porádek, hej. Ďalšia vec, aká je vykresanie ohňa. Oheň krešeme vždy starším spôsobom. V dobe, keď sa kresal kresadlom, tak sa vyhnetil drevom, ako tí traja šuhají drevom robia oheň. 2 koly do zeme a tretie vreteno remeňom otočené. Hnieti a chytajú do konopného kudela iskru. My teraz tento oheň zapalujeme ocieľkou a chytáme to do tla alebo do truda, do trudníka, do huby. 4 mladenci, 4 chlapi, ktorí v tom roku robili niečo pre obrodu duchovná, tak 4 roznesú stredovo zapálený oheň na 4 strany. Je to prastarý spôsob a súdiac podľa archeologických nálezov bol veľmi hojne užívaný ako obradný priestor, takýto tvar. 4 vždy len po slnku sa ide už, takže oni vytvárajú svoju chôdzou takýto oblúk, čím vlastne kreslia svojou cestou slnečné znamenie. To je dôležité, že v tej časti, v tom kruhu, keď je obrad, tak sa vždy len v tom pravotočivom pohybujeme. Ešte robíme 4 živly. Aj včera, keď sme spravili 4 živly, tak sa obloha roztrhla presne na poludne. V tú minútu, keď sme začali robiť 4 živly, nám slnko vyšlo spozom mrakov, aj keď vyzerala tá hradba dosť veľká. 4 živly, keď sme robili na Cisárskom, raz búrka sa rozčesla na dvoje, všade pršalo celú noc a my sme mali hviezdy celú noc nad hlavou. Takže vlastne vtedy nám odfúklo jednu vatru do lesa. Taký bol silný vietor, že odfúkoval stany. 4 živly je niečo, čo keď spravíme spolu, má to silu. A pred zapálením vatier môže byť aj obrad koncoviek. Prečo koncovky ako hudobné nástroje? Jednak je to najstarší druh fúkacieho nástroja a jeden z vôbec najstarších nástrojov na svete. Jednak je z neho odvodená koncovková stupnica. No, oficiálne sa volá Ledecko-Podhalinská, ale my to nepoužívame, hovoríme, že je to naša stupnica. Takže v nej sú niektoré horňanské staré piesne a z nej je odvedený aj, keď sa riekajú zariekavadlá a vlastne obrady, tak vlastne tá tónina tých 3 tónov. Slnka, slnka, daj nám klnka. Hej, to je z tejto obradnej píšťaly. V našej krajine to bol dosť málo známy folklórny nástroj. Občas na nejakú tú minútku niekto vybehol zo sluku a na malej koncovečke zahral niekde na trilk, zmizol a to všetko, čo z tej koncovky máme vo folklóre, lebo to bola píšťala, ktorá bola na úpadku, ale v podstate už sa nosia vlastne bežne v našom hnutí ako koncovky, kultúrnom hnutí. Obrad koncovky, obrad 4 živlov, obrad divíc sú obrady, do ktorých vždy začleníme nových ľudí. Vždy je tam, ako keď robíte chleba, kvások, ktorý je z minulého chleba a vždy sa tam primieša nový kvások, teda nové cesto, hej. A takto tie obrady sa potom udržiavajú, že vždy sa zaučia, v tým obrade vždy sa zaučí niekto nový. Väčšinou prvý rok, keď niekto príde, určite nerobí obrad pochodný, ale môže sa zapojiť do iných obradov. Oni nasledujú po sebe, je ich zo 8 a teda máme ešte obrad Túroňa v silnovratovej podobe, lebo síce v ľudovej folklóre sa zachoval ten Túroň na jar, keď schádza svor a odmýka polia, otvára zem, úrodu, ale on, keď na jar otvára tú úrodu, on predsa niekde musí byť, ten Túroň, nie? Hej, Túroň! Všade sú posvetné miesta, nemusíte letieť do svätej zeme. Kam vstúpite, tam je posvetné miesto, len v tebe v duchu. Musíte to vedieť. Takže nezvyšujeme cestovný ruch. Nie, cestovný ruch nie, všetky školy zrušiť. Cestovný pokoj bytosti. Cestovný pokoj.
Založíme školu cestovného pokoja, putníctva, rozumiete? Kultúra putovania bez toho, aby ste narušili krajinu. Obnovili sme tento zvyk vo väčšej miere, ako býval. Na to, že žijeme práve v tejto dobe, dobrej dobe. Za to by sme mohli pochváliť. Chvála! Matke Zemi, chvála! Už sme vatry zažali, aby sme slnko vítali. Večernej strane slnka, chvála! Tak mu slnku!